Hej, čus lidi, u nového videa a v tomto videu budeme pušovat tohto Mortisa. A ako se nasledilo, vlastně, no nebyla to komunita, takže komunita hlasovala. A pojďme se pustit na to, takže, tak. Nevím, to je červa, prostě to už nie, ale to si povedal, že dal jsem vám to tam, takže já to ještě natočím. Nebudem zlý, takže... Tu jsou ještě botíky mám, že rank 3, i koľko. Takže to plný čilík. Takže ultina. Zabiju už, bože. Tak. S. S, toto bylo velmi lehké. Ha, ha. Dobře. Určitě tu nezabudnite zanechať like, kdo není přihlášen na odber, tak prosím vás, přihláste se a můžete mi napísať nějaký ten koment. Ďakujem. Ak na tomto videu bude... No... 10... 5 lajkov, tak pokračujeme v pušovaní dneska, puš 10 rank, potom puš 15 a 20, tam by som asi skončil, lebo neviem, lebo už proste by som dostal rage a to ja moc nemusím. Určite mi napíšte, akú sériu by som mal obnoviť z môjho YouTube kanálu. Jo, má 9, aha. Tak jsem moc chlupý, jo, tak mě nevím. Mwah! Jedeme. Já mám si dole, Samozrejme, toto vám chcem povedať, ak dáte 15 lajkov na tomto videu, dáme 10, aby som bol zase trocha skromný, tak bude nový stream z... Môžeme dať napríklad FIFA Mobile, hej. Takže tak, 10 lajkov stačí. Bolo veľmi ľahká hra, veľmi rýchla hra, takže čili. Takže ideme do lobby. Toto. Ako ja viem, že už bral možno veľmi veľa ľudí nehráva. Ja to tiež nehrám, ale proste ste dali tak, ako ste dali, takže ja musím. A... No. To jsem chcel. Um,
Dobre, ma napadne, tak vám poviem, ale neviem proste teraz. Jaj, to už není bot, ha. Ne. Ne. Yes. To nie sú boti. Dobre. Nevadí. Jaj, napíšte mi, prosím vás, tak to máte, hej, kde, že či sa vám páči tento nový Bravo bez tých boxov, lebo ja by som bol veľmi rád, keby nám vrátili boxy. Playerkona. Čo mám na playerkonu, ukáž. Čo to je? To si nebudem nastaviť. Takže môžete písať. Za mňa tento Bravo už není Bravo ani. To je podľa mňa hra, ktorú už hrá 5 ľudí. Fakt, že... Rok 2019 nás tam hralo celú prída. 2020 už jednu sa odohral. 2021 už to nehral nikto. Najväčšie sklamanie bolo to, keď ostatné bolo. Moje boxy boli najlepšie. My ste sa tešili aj do miniboxu, neviem, jak sa to už ani volalo. Že možno vám niečo padne. Teraz. Musíte vyčakávať, kým dostanete ten body, či čo to je. Yes. OK. 4 ranky a máme to splnené. Ak chcete, tak môžete zanechať aj zvonček. A nevadí, nevadí, nevadí. I bring you the gift of darkness. Už chápem. Jaj?
Aha. Ja si nevšimol, kde je ako... Má trochu viac HP. No. 3 ranky a máme to. Let's go. Super. Dík. Prečo mi nepojdete vy dvoja, kámo? Vy... Ja ju nie. Bang, bang, bang. Dík, fak ako. Dohýluj, samozrejme. Čo buď kid. Tak. Je vybavené. Bye bye. Hey Meg. Ah! Ah, to je kio. Ma nie zabije. Joki sun dabal. Tripola. Damage. Ja mám barli. A čakaj, že pušoval barli. Ja som mu napríklad pušoval. Nie. Nechaj ma. Poď ty mejtiť. Tak nič. Bye bye. Go. Čo som spravil?
Ne? Tak. Tak je dobré. Ještě pár je to. Epic. No ok, kde jsem se dokonal? Not bad, not bad. Nevím, tka nějaká, je to. Yes. Leonik. Tak. Já jsem za něj trafil. To není možné. Takže ne. Nie. Toto nie je možné. Fakt, že ne. Vidíš? Nie. Tak. To bylo velmi rychle, ten endgame. Dva rank, no, v podstatě jeden endgame, jsme to nevěděl tam. Ježe mi tyka, a fengi afaka. Brr. Rip. Joha! Nová postava se mi zdá, tak to má být věřka. Jeden rank. Mortis, bring her
of doom. Slice and dice. Som to tuším zemrem. A čo nevadí. Jeden, jeden. Prečo tá bije je taká otravná? Takže jen rank. Opa. Šink? Yes, zadarmo hra, ako posledný vín mi stačí, alebo skončiť tretí, nie, čtvrtý, tretí, druhý, tak. A som sa myslela, že to zavie. Už natáčam 24 minút. Tak, akože... Tak dá sa mnou. Hlavne ti po mne mortiske malo. Dobre, možno aj budeme tak málo, haha. Ja by som ticho. Čas. Nie. Nie. Nechaj ma. Mám viac, takže vyhrám to. Yes! Excellence is undeniable! Jak? I am a creature of the night. I
bring you the gift of darkness. I am a creature of the night. Fortis the Magnificent! Especially fancy! You fiend! Toto bol unlock, ale už to asi mám. Yes! 10. rank, let's go! 27 minút natáčania. OK, takže toto by bolo z dnešného videa asi všetko. Nezabudni tam hodiť ten odber, like, ak ešte nemáš, a napíšte ten koment. Majte pekný deň a cez.